Ahoj, volám sa Monika, som z Košíc zo spoločenstva Majak, kde slúžim vlajkami a tancom. A v poslednom čase ma tak Pán Boh veľmi vyučuje o tom, čo znamená potenciál, ktorý do nás vložil a ako ho chce rozvíjať. A mne to veľmi pripomína príbeh o Dávidovi, keď on bol obyčajný pastier, ako viete. A prišiel prorok Samuel, ktorý v ňom videl ten potenciál. Zo všetkých jeho bratov si vybral jeho ako toho možno najslabšieho a najnevhodnejšieho a dal ho do tej pozície, že z Davida sa stal kráľ. A mne tak Pán Boh toto vyučuje v poslednom čase, čo sa týka vlajok a tanca. A že naozaj keby ten talent, ktorý Pán Boh aj mne dal od dávna a ja som ho v sebe až tak veľmi nevidela, lebo som radšej chcela robiť iné veci, tak ho Pán Boh začal tak veľmi, veľmi rozvíjať a poslal vzácnych ľudí do môjho života, ktorí ho tam vidia a posúvajú ho ďalej. A myslím si, že dnes mnohí mladí ľudia naozaj majú veľké dary, majú veľké talenty, ale nevidia to, čo v nich je a možno by chceli robiť niečo iné, majú plagáty rôznych futbalových hviezd, hokejových hviezd a tak ďalej a chceli by robiť niečo iné. A nehľadajú to, čo im Pán Boh vložil do srdca, to, čo naozaj je v nich tak najviac skryté, čo im najlepšie ide. A mrhajú svojim časom, svojim priestorom po Facebookoch, po rôznych baroch a nezmyselných akciách. Ale je veľmi dôležité, aby sa našli takí Samuelovia v nás, ktorí uvidia v mladých ľuďoch potenciál a pomôžu im, aby ho oni v sebe objavili, aby mohli rásť. Lebo každý z nás je aj Dávid, aj Samuel. Každý z nás potrebuje, aby v ňom bol nájdený potenciál, ale zároveň aj my sme tí, ktorí môžu iným pomôcť, aby rástol. A naozaj, keď takých ľudí potom stretneme, aby sme aj my pomáhali im rásť, aby tak nezakrpateli v tom, čo im Pán Boh dal, aby tie talenty rozvinuli na 100%.